Ah, sto páry. Čo si mě zastavil? No už len stopárom budem zastavovať. A prečo nie? Ty žartuješ, nie? Ja platím benzín, poistku, servis a oni si len tak naskočia zadarmo a sa budú vyvážať. Tak to určite. Len ty platíš servis, auto, hej, benzín. Mhm. Ale... A tak by sme išli tou istou cestou. Čo ak sú to nejakí úchyláci, nám tu podstrčia nejaké tabletky a sa zobudíme niekde v pivnici? Podstrčia tabletky? No, alebo ti to pichnú. Ty jsi neviděla ten film Texaský masakér motorovou pílou? A veď nie sme v Texase. No, aby si sa potom nečudovala. No, už len tri mladé študentky ti niečo pichnú a budú ťa unášať. Čo? Študentky? Mladé študentky? Ale ako ťa to zrazu zaujíma? Mala si mi povedať, že sú to študentky. Tak študentky nemajú peniaze, teraz musia platiť za autobus. Čo, ale aký si zrazu starostlivý. Fú. Že niekto zastavil. Dúfam, že to nie je nejaký úchyl. No, mala si mi povedať, že sú to študentky. Šofér. Opatrne.